Vždy pred Vianocami mohla široká verejnosť, a teda hlavne dámy, čerpať inšpiráciu na zútulnenie svojich príbytkov na výstave Patchworku. Tento rok žiaľ opatrenia dali krátko pred zahájením výstavy takýmto podujatiam stopku, no klubovňa turčianskeho klubu Patchworku vianočnými inšpiráciami dýcha vo veľkom. Pretože sa nám ozývajú naši priaznivci, ktorí sa zaujímajú a vždy chodili aj na výstavy, lebo my sme už aj predtým posielali správy, oznámenia, že výstava bude, takže čo sa deje. No a niektorí si aj objednali nejaké veci, čo chodia pravidelne každý rok, či už na darčeky, či pre seba. Tak sme teda sa dohodli aj s dievčatmi, že napriek tomu týmto ťažkým obmedzeniam otvoríme sídlo klubu. Je tu fakticky len 1/3 toho, čo by sme vystavili. A že kto bude chcieť, budova sa zamkína, lebo sú tu služby, ale kto bude chcieť sa prísť pozrieť, alebo tí, čo si niečo objednali, že si budú môcť preto prísť, tak odomkneme, prevezmeme a rozideme. Aspoň teda takouto formou. V klubovni je možné okrem vianočných inšpirácií nájsť výrobky, ktoré dámy s nesmierne šikovnými rukami a božskou trpezlivosťou tvorili počas celého roka. Nemali totiž veľa príležitostí pochváliť sa svojimi novinkami a je to veľká škoda, lebo píšiť sa teda naozaj majú čím. Toto sú všetko nové veci, čo sú tu na vystavené. A máme aj deky, ktoré sú tam poskladané, ale nakoľko ich nemáme kde zavesiť a ukázať, tak dúfam, že možno na jarnej výstave, ak by sa to podarilo, tak by sme to tam určite vystavili. Ale chcem týmto povedať, že aj ostatným ľuďom, ktorí majú nejaké záľuby a koničky, aby sa tomu venovali naďalej, pretože ja podľa vlastných skúseností a skúseností našich dievčat viem, že nás to veľakrát drží nad vodou. Možno povedať, že aj táto práca vám pomáha zvládať toto ťažké obdobie. Áno, presne tak, presne. Lebo sa venujete niečomu zmysluplnému, čo vás naplňa, čo sa vám páči. Aj keď to stojí neveľa úsilia, teda hlavne aj peňazí a času, more času, ale práve ten čas ťažký zaplňame touto prácou, touto tvorivou prácou. Aj keď aj tohtoročné Vianoce sa nesú v tieni pandémie, každý z nás robí všetko preto, aby to doma vyzeralo tak, ako vždy predtým. Sviatočne, čarovne, útulne. A vtedy stačí siahnuť po výrobku z Patchworku. Už vlani začali strieborno, šedo-ružové. No my sme aj tu už mali nejakom obmedzenom množstve. A už aj sa to predalo. Ale šedé a strieborné a biele idú. Ale zase to sú také trendy, čo vždy títo modní navrhali a dizajneri vymyslia, ale ja stále opakujem jedno a to isté. Komu čo ladí, čo mu pasuje, to nech si dá. Netreba hľadiť na trendy. Aj keď nás veľakrát ovplyvňuje.